Ahojte, rozhodol som sa, že natočím videosériu vo forme tutoriálu na tému záhradných kosačiek. Bude to niečo podobné ako tutoriály k vysokotlakovým čističom Nilfisk, Karcher, Lavor, k záhradnému traktoru alebo krovinorezu, ktoré som nahral už predtým, či už v angličtine alebo v slovenčine. Poskytnem vám rady, tipy, ukážky servisných úkonov, množstvo rôznych vychytávok, ktoré by vám mohli pomôcť ušetriť peniaze a takisto predísť rôznym problémom, ktoré môžu nastať. Vedľa seba vidíte dve kvalitné záhradné kosačky značky Alko. Obe stáli cez 400 eur, tá prvá 450, tá druhá zhruba 500, tá druhá má trošku lepšiu výbavu, ale rozdiel medzi nimi v súčasnosti je obrovský. Tú prvú som kúpil na súčiastky a tá druhá je moja. Obe boli kupované v roku 2009. O chvíľu vám ukážem, čo bude obsahom prvej časti tohto tutoriálu a uvidíte, čo treba urobiť ešte pred zimou, ak máte záhradnú kosačku, ktorá je staršia ako 10-12 rokov. Netypicky nezačnem túto prvú časť radami, ako napríklad kúpiť kvalitnú záhradnú kosačku a ako sa o ňu starať, ale naopak začnem tým, ako ošetriť šasy na vašej vyše 10-ročnej kosačke napríklad. Ako môžete vidieť, na kosačke naľavo je na pravej strane obrovská diera, keďže prehrdza veľa. Napriek tomu, že sú to úplne identicky rovnako staré kosačky, tak tá prvá má na pravej strane úplne dieru, ktorá je neopraviteľná, respektíve je opraviteľná ale pri obrovských nákladoch alebo pri výmene celých šasy. A tá druhá je vo veľmi dobrom stave. Rozdiel bol pritom len v tom, že o tú prvú, ktorá bola moja, ktorá je na pravej strane, bolo aspoň z času na čas postarané v tom zmysle, že na konci sezóny som ju vystriekal vysokotlakovým čističom. Aj to nie na konci každej. A minulý rok, po 15 rokoch, som prvýkrát očistil šasy a nastriekal ich obyčajným sprejom. Už to je veľká pomoc v porovnaní s tým, ak niekto neurobí nič, tým pádom môžu prehrzavieť. V tejto prvej časti nebudem teda opravovať šasy ani na jednej z týchto dvoch kosačiek, ale naopak budem ich opravovať a ošetrovať na kosačke podobnej, ešte vyššej rady Alko Powerline 5200 a ukážem vám, ako to urobím ja. Pri detailnejšom pohľade môžete vidieť, že obe tieto kosačky disponujú úplne identickým motorom Briggs & Stratton 675 série Quantum Redistart 190 cm3, čo boli veľmi kvalitné a sú stále veľmi kvalitné motory, ale vidíte, že na tej kosačke vľavo, ktorú som kúpil na náhradnej diele od známeho, je obrovská diera na šasi na pravej strane, keďže ho úplne prehrdzaveli. Predtým, než pristúpime k samotnému úkonu ošetrenia skeletu, čiže šasy podobnej kosačky, vám ešte pre verifikáciu ukážem, že sú to skutočne takmer identicky staré záhradné kosačky. Aj keď táto bola vyrobená v roku 2008. A tá vedľa nej v roku 2009. Vidíte, kým tá moja má šasy neporušené, tak tá druhá má skelet, ktorý je prakticky neopraviteľný z ekonomického hľadiska. Na tejto kosačke Alko Powerline 5200 BRV z roku 2010 si ukážeme, ako ošetriť šasy kosačky tak, aby nedošlo k ich úplnému prehrzaveniu. Sú už hrzavé, je to 15-ročná kosačka, ktorá slúžila veľmi dobre a bola pravidelne servisovaná. Takisto na konci sezóny bola vystriekaná vysokotlakovým čističom, občas aj niečím ošetrená, ale podľa stavu hrdze na šasy zo spodu hrozí ich prehrzavenie. Čiže ak by sa nezasiahlo, tak v priebehu roka, maximálne 2 rokov by sa objavili prvé diery. Takže vám ukážem, akým spôsobom to budem ošetrovať. V čase jej kúpy v roku 2010 patrila táto kosačka k vrcholným modelom značky Alko v oblasti záhradnej techniky a predávala sa za zhruba 700 eur. Ja som ju kúpil v akcii
o niečo lacnejšie. Tu môžete vidieť štítok. A predtým, než pristúpime k samotnému ošetrovaniu šasy zo spodu, si je treba uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec, že konkrétne tieto kosačky s týmto motorom nakláňame smerom dozadu. Nie do boka na pravú stranu, kde je výfuk, a už vôbec nie na ľavú stranu, kde je vzduchový filter a karburátor. Čiže tieto kosačky zásadne nakláňame smerom dozadu. Predtým, než prevrátite kosačku smerom dozadu a demontujete žací nôž, musíte vždy sňať najprv čiapku zapaľovacej sviečky. V opačnom prípade by mohlo dojsť k samovoľnému spusteniu motora. Kroky, ktoré sa už zrealizovali, ale nenahrával som ich, boli nasledovné. Najprv som špachľou vyčistil šasy od hrubých nečistôt, to znamená od zaschnutej trávy, kompletne všetko. A takisto som si pomohol aj drôtenou kefou. Následne som celé šasy vystriekal vysokotlakovým čističom a potom, čo voda uschla, som ich celé natrel zo spodu bezoplachovým odhrdzovačom, ktorý je určený presne na takéto veci, na hrdzu a na jej likvidáciu. Teraz potom, čo to všetko zaschlo a šasy poriadne uschli, tak budeme nasledovať nasledujúci postup. Budeme k tomu potrebovať pomôcky, ktoré som pripravil. Konkrétne použijem uhlovú brúsku Makita GA5030R. Opäť použijem drôtenú kefu, ochranné pracovné rukavice, štetec na nanášanie epoxidového lepidla. Opätovne sa po vyčistení drôtenými nástavcami na uhlovú brúsku a takisto na akumulátorový skrutkovač v šasi natru opätovne rezolom, čiže odhrdzovačom. Budeme potrebovať takisto ochranu sluchu, hlavne ochranné okuliare, toto je veľmi dôležité. A predtým, než pristúpime k samotnému čisteniu, potrebujeme nástrčným kľúčom číslo 17, prípadne ak nemáte, tak klasickým kľúčom, demontovať nôž. Vidíte, že to šasie je skutočne už hrdzavé, je 15-ročné a v tomto mieste napríklad, v prípade, že by sme to toho roku neošetrili, tak by sa mohli otvoriť diery. Takže teraz sa to všetko vybrúsi drôtenými nástavcami a drôtenou kefou. Opätovne sa to natrie odhrzovačom a potom tieto plochy, kde už časť plechu bola odstranená aj s uschnutou trávou, tým, že bola prehrdzaná, tak toto svojím spôsobom akoby vytmelíme lepidlom. Je to špeciálne dvojzložkové epoxidové lepidlo JB Weld, oceľou vystúžené, a je to špičkový produkt. Je to vlastne alternatíva k zváraniu. Hovorí sa o tom ako o studenom zvare. A usychá v priebehu 15 až 24 hodín. Kúpil som ho za toto, je dvojzložkové, a čiže dokopy 284 gramov. Kúpil som to za nejakých 24 eur na Allegro.sk. Takže pristúpime teraz k samotnej demontáži noža a budeme pokračovať ďalej. Môže sa stať, že skrutka, ktorá drží zafixovaný žací nôž, tam bude tak pevne ukotvená, že ju bude problém uvoľniť, preto je dobré si nôž zaretovať nejakým dreveným kláďkom alebo niečím podobným a potom máte istotu, že sa vám ho podarí uvoľniť. Teraz máme priestor pekne uvoľnený,
a môžeme pristúpiť k samotnému čisteniu rôznymi nástavcami, uhlovou brúskou alebo akumulátorovým skrutkovačom, prípadne samotnou drôtenou kefou. Na menej prístupných miestach, kde sa nedostanete ani uhlovou brúskou, ani akumulátorovým skrutkovačom, ani priamou brúskou, musíte použiť klasickú drôtenú kefu a poriadne to tam vyčistiť. Takže presne po hodine intenzívnej práce sa nám to podarilo ukončiť. Samozrejme, ten výsledok a efekt nikdy nebude taký, ako keby ste použili metódu pieskovania, ale je to dosť dobre na to, aby sa to dalo ošetriť a aby to vydržalo ďalších minimálne 5 a viac rokov. Môžete vidieť, ako vyzerajú ochranné pomôcky, prípadne nástroje. A tu je nôž, ten sme tiež vyčistili. Môžete vidieť, ako vyzerajú moje ruky. Najkritickejšie miesto je asi toto. Tam sa bolo najťažšie dostať, pretože nemám priamo brúsku, tak som to musel robiť ručne za použitia brúsneho papiera alebo drôtenej kefy. Tu bude treba aplikovať JB Weld, ale ináč s výsledkom som celkom spokojný. Samozrejme, vždy to môže byť aj lepšie, ale je to dosť dobre na to, aby sme teraz druhýkrát mohli naniesť rezol. Odhrdzovač. Nechali ho pôsobiť tam 24 hodín a po 24 hodinách to, aj keď je bezoplachový, to riedidlom očistím a môžem aplikovať na kritické miesta vrstvu JB Weld. Rozhodne to nie je čistá práca, ale je dobre, keď sa to urobí, pretože si tým vlastne ušetríte veľa peňazí za nákup novej kosačky a nová kvalitná kosačka stojí 500 a viac eur, takže týmto predĺžite jej životnosť. V prípade menej kvalitných a lacnejších kosačiek je dobré tento úkon vykonať ďaleko skôr, nie po 15 rokoch. Po 15 rokoch už je to neskoro, už plechy môžu byť prehrzavené úplne, ale po 10, najneskôr 12 rokoch. Toto je prémiová kvalita, ako som spomínal, vyše 700 eur to stálo, takže tie plechy sú kvalitnejšie, hrubšie aj z kvalitnejšieho ocele. Pre dnešný deň zostáva posledný krok, a to naniesenie vrstvy odhrdzovača, čiže nalejeme si ho do nádobky. A celé šasy zo spodu natrieme. Dve veci som ešte nespomenul, ktoré som mohol spomenúť už na začiatku, keď som kosačku prevracal dozadu. A to je dobre, keď je nádrž s benzínom prázdna, to je tá prvá vec. A druhá vec je, prečo som používal
alebo mal oblečený krátky rukáv, keď som pracoval s takýmto drôteným kotúčom. Nuž hrozí, že takéto úlomky z kotúča vás zasiahnu do holej pokožky, ale stále je to menší problém, ako by vám takáto vysokootáčková, vyše 10 000 otáčok uhlová brúska mala zachytiť rukáv a spôsobiť ďaleko vážnejšie zranenie. Čiže ja som sa rozhodol takto. Dokončím natieranie šasy odhrdzovačom a nechám to pôsobiť do zajtrajška a potom budem pokračovať v ďalších krokoch. Prešlo viac ako 24 hodín a vidíme, že odhrdzovač urobil svoju prácu veľmi dobre. Teraz, aj keď je to bezoplachový odhrdzovač Rezol 2000, tak napriek tomu zoberiem riedidlo, napríklad 6006 a taký poprašok, ktorý zostal po pôsobení odhrdzovača, zotriem dole a následne na najhoršie miesta naniesiem jemnú vrstvu JB Weld. Očistím to spomínaným riedidlom S6006. Naniesiem ho na handričku a šasy. Dôkladne vyčistím. Teraz to nechám pár minút uschnúť a môžem nanášať JB Weld na kritické miesta. Teraz si pripravíme samotné epoxidové dvojzložkové lepidlo JB Weld. Mieša sa to v pomere 1:1. Budem to miešať na tomto plastovom uzávere. Budem potrebovať takisto hubku, v prípade, že by som potreboval zahladiť povrch trošku, ktorú budem namáčať do riedidla, tentokrát S6005, ktoré je určené na alkyduretánové farby napríklad. A nanášať tu budem špachľou, prípadne štecom, ak sa bude dať. Takže teraz to pripravím. Výhodou tohto epoxidového lepidla v porovnaní napríklad s tmelom nakov je relatívne dlhá doba spracovateľnosti. Kým pri tých tmeloch nakov je to pár minút, pri tomto je to možno až niekoľko desiatok minút. Budem to nanášať postupne, takže si pripravím najprv menšie množstvo. Potom, čo tieto dve zložky, čiernu aj bielu, zmiešate, tak vznikne hmota šedej farby. Môžete si pripraviť samozrejme aj podstatne väčšie množstvo, keďže má dobrú dlhú dobu spracovateľnosti, a postupne to môžete nanášať na miesta, pre ktoré ste sa rozhodli to aplikovať. Potom, čo sme si pripravili JB Weld, môžeme začať s jeho nanášaním. Budem ho nanášať špachľou na najviac kritické miesta, kde korózia spôsobila najviac škody. Teoreticky, ak zainvestujete, prípadne sa rozhodnete minúť celé balenie, veľké balenie JB Weld, tak tým môžete natrieť celé šasy. Čiže začnem to teraz nanášať. Vidíte, že to ešte nestuhlo úplne a nanášať to budem takýmto štýlom. Je lepšie si pripraviť trošku väčšie množstvo, ako som pripravil teraz. Včera sa mi pomerne rýchlo zotmelo, čiže nestihol som nahrať progres, ako som postúpil, ale minul som zhruba polovicu, väčšiu polovicu
z dokopy 284 gramového balenia, keď zrátam obidve tuby, JB Weld, a podarilo sa mi urobiť celú túto kritickú pravú časť. Robil som to tak, že som to nanášal špachľou a potom som namáčal štetec do riedidla S6005 a roztieral som to. Čiže teraz je to už takmer úplne vytvrdnuté, neprešlo ešte 24 hodín, čiže nie je tam finálna tvrdosť, ale už je to veľmi dobré. A teraz sa ešte pokúsim urobiť tú druhú kritickú časť, a to aspoň tie najhoršie miesta. Nechcem minúť celé balenie, pretože potrebujem zalepiť ešte karburátor a takisto plastový kryt na kosačke, ale niečo ešte urobím. Neminul som ani celé balenie JB Weld. Niečo mi tam ešte zostalo. A takto to vyzerá bezprostredne po naniesení špachtľou a takisto štetcom. Teraz to vyhladím spomínanými štetcami, ktoré budem namáčať do riedidla S6005. A takisto vám najprv ukážem, čo bude finálnou úpravou. A finálnou úpravou bude transparentný lak, dvojzložkový lak Telpur C100 a s tvrdidlom Telhard. Riedi sa to v pomere 100 dielikov Telpur C100 a 20 dielikov orientačne Telhard Pur, a potom to môžete nanášať. S tým, že musíte nejakú dobu nechať konzistenciu vytvrdnúť a potom môžete nanášať druhú vrstvu. Čiže teraz pristúpim k vyhladeniu naneseného epoxidu JB Weld štetcom, ktoré namáčam do riedidla S6005. Nemusí to byť úplne dokonale hladké, ale aspoň trošku to rozniesieme pravidelne po celej ploche. Všade, kde sme naniesli novú vrstvu. Máme viac ako 24 hodín po poslednej aplikácii oceľovo vystúženého lepidla, dvojzložkového lepidla JB Weld. Teraz pristúpime k roku, a to k zdrsneniu povrchu. Použijeme na to brusný papier zrnitosti 80. Zarovnáme tak rôzne nerovnosti. Týmto štýlom zarovnáme všetky nerovnosti, ktoré mohli vzniknúť na lepidle, aj keď sme ho zrovnávali so štetcom a s riedidlom S6005. Potom, čo som zdrsnil a zrovnal povrch zaschnutého epoxidového lepidla, teraz sa zbavím drobných nečistôt a prachu, ktoré pri tom vznikli. Naniesiem si riedidlo, tentokrát S6006 na handričku. A všetko vytriem. Pred aplikáciou transparentného polyuretánového dvojzložkového laku Telpur C100 si potrebujeme namiešať správny pomer s tužidlom Telhard Pur. Tu máme tužidlo Telhard Pur a tu je transparentný lak Telpur C100. Na 1 m štvorcový je odporúčané namiešať 100 g Telpur C100 a 20 g Telhard Pur. To znamená, ak potrebujeme natrieť zhruba pol metra štvorcového, tak to zmiešame v polovičnom pomere
50 g Telpur C100 a 10 g Telhard Pur. Použijeme na to takéto nádobky. Samotná nádobka má váhu zhruba 10 g. Do tejto nádobky som už nalial 10 g tužidla, čiže spoločne máme 20 g. A do tejto nádobky som nalial 50 g Telpur C100. Teraz to môžeme zmiešať spolu. Dôkladne to premiešame. A môžeme to aplikovať na povrch kosačky. Dôvod, prečo som si vybral transparentný polyuretánový dvojzložkový lak Telpur C100, je ten, že som ho už mal kúpený, stojí vyše 50 € s tužidlom. Je to vysokokvalitný nátier, ktorý slúži primárne na epoxidové podlahy, ale rovnako ho možno použiť na kovové povrchy a takisto na drevené povrchy. Čiže teraz nanesiem prvú vrstvu a o 24 hodín po vrtvrnutí aj druhú vrstvu a to bude finálna úprava. Najväčšou výhodou takéhoto ošetrenia šasy je to, že po roku alebo po dvoch, keď šasy vystriekate na konci sezóny vysokotlakovým čističom, tak vidíte, či sa tam objavujú korozívne procesy alebo nie. Čo pod klasickými nátiermi rôznych iných farieb nemôžete vidieť. Lak, ktorým to natieram, mi bol odporúčaný práve kvôli tomu, že má vysokú mechanickú odolnosť voči poškriabaniu, je určený aj na kovové povrchy, je odolný voči kyselinám, motorovým olejom, nafte, liehu a mnohým ďalším zlúčeninám. Čiže mohol by byť dostatočne dobrý aj ako ochrana proti zaschnutej tráve. Teraz ešte naniesiem druhú vrstvu a o deň neskôr tretiu, pravdepodobne, a to už bude koniec. Tu vidíte povrch šasy po prvej aplikácii polyuretánového laku Telpur C100 zmiešaného s tužidlom Telhard Pur.